Pre ľudí za ľudí, na čo to je dobré, keď neviete ako srdcom rozkázať. Srdcom rozkázať, čo vlastne ľudia chcú. Keď už majú peniaze, na čo to je dobré? Život krásne ukáže, že kam smerujete. Poviem to len trošku, ľudstvo krásne v sebe, vyberieme svoje city, ale nie zlaté mince. Poviem to len trošku, život je krásny, mať peniaze to je najdrahšia sláva, ale keď ju máš, tak neviete kam smerovať. Život je smer cesty, život je láska, život je cit, ale s peniazmi to ešte dá sa. Poviem to len trošku, úsmev na perách ženy to je láska. Poviem to len trošku, že sa milujeme úplne krásnymi slobodami a vášňami medzi cestou medzi nami. Poviem to len krásne, s peniazmi to je moc, ale s láskou ešte väčšie Božie slovo. Slovom do seba, slovom do srdca. Poviem to len krásne, kam patríme naše ľudstvo tohto života. Život je krásna rozprávka, život krásny svet. Vybudujme si ľudia, vybudujme si krásny let. Poviem to len trošku, s duchom krásne povievať, tou ľahkosťou vetra, poviem to len krásne, ako vtáci pohybujú a vidia všetko na okolí, ako krásne ľudia sa ničia. Život je smer cesta. Poviem to len krásne, prekvitajme šťastím a nie ničme si životy nad sebou a nad nebom.